Krásny deň vám želá Veštiareň u Verony. Poďme si pozrieť lásku na 19.6. Nezabúdajte, som jediná Veštiareň, nikoho neoslovujem, nikomu nevypisujem. Vodnár, idete si niečo riešiť ohľadom nehnuteľnosti a nezadaní vodnári, láska, s ktorou budete spoločne bývať. Ryby, pozor na neveru, pokušenie. Barán, máte si dopriať krásny romantický večer. Bík, pozor, aby vám do vzťahu nezasahovala nejaká staršia pani z rodiny. A hlavne nezadaní bíci, ako keby ste riešili niečo iné než lásku. Blíženci, vaša láska je verná. Rak, smútok, kvôli láske budete sa trápiť. Lev, správa od vašej lásky, ktorá vás poteší a s kým si nezadaný píšete, môže sa to posunúť do vzťahu. Panna, niečo budete medzi sebou riešiť, kde bude troška hádka, konflikt. Váhy, máte pri sebe osudom daného partnera, partnerku a nezadaný ide vám osudom daný partner, partnerka. Škorpión, krásne obdobie lásky, môžete sa tešiť, niečo idete riešiť, kde sa láska utúži a hlavne nezadaný, máte sa na čo tešiť. Strelec, šťastie v láske, veľmi krásne obdobie a hlavne aj nezadaný, konečne vám niekto ide. A kozorožec, ste bohatí na rozdávanie, ale pozor, ako dáte, aby ste aj dostali. Lebo zatiaľ len dávate a na to doplácate. Prajem vám krásny celý deň, nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.